V pozvánkach ste obdržali program dnešného zasadnutia. Je to otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov, správa o kontrolnej činnosti za prvý polrok 2017, záverečný účet obce a stanovisko hlavného kontrolora. V pošte máme žiadosť Pavla Šebestu a Marty Šebestovej o odkúpenie pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 27. júna. Uznesenie číslo 2 z roku 2017 odpredaj pozemku o výmere 169 m štvorcových pánovi Petrovi Šikovi zatiaľ vedieme v evidencii. Kúpna zmluva bola podpísaná 1. júna. Návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 6. júna. Uznesenie číslo 12 z roku 2017, správa o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2016. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure zobralo na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2016. Uznesenie číslo 13 z roku 2017, správa nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12.2016. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12.2016. Uznesenie číslo 14 z roku 2017, odpredaj pozemku parcelné číslo 67 o výmere 354 m štvorcových v podiele 1/4 Emílii Radochovej v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcelné číslo 67 zastavané plochy a nádvoria o výmere 354 m štvorcových v podiele 1/4 Emílii Radochovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona 138 z roku 91 znení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8, písmeno e. Zároveň poverilo starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti. Uznesenie číslo 15 z roku 2017. Predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky za účelom realizácie projektu zlepšenie technického vybavenia odborných učební a školskej knižnice v základnej škole v obci Borský Svätý Jur splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky a 26.6. bola podaná žiadosť o pridelenie nenávratných finančných prostriedkov. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 2 z roku 2017 a 14 z roku 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pani Uhrovu a pána Smolára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovať do návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem Máriu Hronkovičovú a Šimona Kadlica. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice.
Zapisovateľku na dnešnom zasadnutí bude robiť Mária Šimková. Poprosím pani kontrolórku, aby nás oboznámila so správou o kontrolnej činnosti za prvý pol rok 2017. Bola kontrola zákonnej náležitosti všetkých väzeň, to som dala minule, tam aj návrh opatrení bol tých väzeň. Potom na základe pána Holúbka tam bola kontrola efektívneho nakladania odpadu NKU, to som moc nechápala, ale idem k tomu, čo to mám. Aha, no neviem, či to mám čítať, asi ste to čítali celé, ale NKU robí iné kontroly, ako ja robím. Majú aj väčší personál, ale z toho, čo som vyčítala, ako oni robia tie kontroly, tak som sa na to zamerala a v rámci tejto efektivity oni skúmajú to, že ako sú tí ľudia motivovaní, ako sa oboznamujú s tou separáciou. Toto oni považujú, že tým sa potom tá efektivita môže zvýšiť. Čo som pozerala, to som urobila aj takú tabuľku, keď som pozerala, to boli síce staršie roky, ale to sa tak nejako zhruba pohybuje, neviem, musela by sa tá vaša aby na počet obyvateľov s niečím porovnať, ako to oni to robia tak celoslovensky, celoplošne, ale myslím, že toto má dosť vypovedaciu schopnosť, sú to údaje z výkazov, takže tam vidíte, koľko bolo vyseparovaných a je vidno, že sa to teda z roka na rok zvyšuje. Potom tam bolo, že ako sa riešilo v projektoch tá strecha, bytovky a parkovisko, tak som to všetko vypísala, tie doklady mi boli ukázané, som to odkontrolovala, ja som si k tomu vyžiadala také informácie, čo som myslela, že teda bude podstatné a koľko sa do toho investovalo. Čiže mne z toho vyšlo, že teda tá najlacnejšia ponuka je teda aj najefektívnejšia, lebo tá sa prijala. Všade bol stavebný dozor, no tak neviem to inak posúdiť, či. Že koľko sa investovalo. No. No, to som tu písala, to je tu, áno. To ja neviem posúdiť, čo by bolo kedy. Ja viem posúdiť, čo bolo. Ja nerobím kontrolu, že ak by sa niečo udialo, ale z toho, čo bolo, bolo toto lacnejšie. Keď iní nedali, tak neviem ešte, či ešte ďalší by mali dať, aby sa tam, neviem, nestrkla som sa s tým, ako, takže z toho, čo bolo, to bola najlacnejšia tá ponuka, všetko bolo vydokladované, inak faktúry sú zverejnené na webe, je tam úplne komplet taký ten rozpis na metre štvorcové, na jednotky, čiže je to tam zverejnené. To isté sa týkalo aj toho parkoviska. Tu to poslala len tá pani Ježová, lebo tam bol ten strabach. Faktúry, zase je to zverejnené, s rozpisom je to, bol tam dozor, ten dozor som videla v knihu, jak on to vedie, takže to tam bolo vykonané. Viete, ja to neviem, nemôžem ani posudzovať, mám na to pečiatku, že či to teda tak malo byť, jak to bolo, ale stavebný dozor bol, čiže pre mňa to z dokladov má vypovedaciu schopnosť, že teda bola tam zabezpečená aj tá kvalita, aj to dodržiavanie toho, čo sa povedalo. Potom výberové konanie na dodávateľa zberného dvoru. Áno, to som komunikovala s pani inžinierkou Kondesovou. To je verejný obstarávateľ za vás za obec. Tuto sú tie náklady, ktoré jej boli uhradené, vplyv tohto konania a nového dodávateľa na šetrenie financií. No tak to neviem povedať, lebo sa prihlásil iba jeden.
keby, že sa, ale tuto, však z toho vyjadrenia aj čo ona písala, tak bohužiaľ tuto ona tomu zahorí, tá sa nie len tuto, aj v Bratislave ona to má podchytené, neviem, či tí ostatní sa nechcú prihlásiť, alebo sa boja prihlásiť, ale teda neviem, čo by bolo, keby boli iní, ktorých v položkách sa ušetrí, no tak ušetrilo by sa, neviem, keby sa naozaj niekto prihlásil, porovnať, či obec ušetria koľko, v ktorých položkách porovnanie s minulými, to neviem ani nejako, nie, že neviem zistiť, kolegyne mi hovorili, pracovníčky úradu sú, pred ASO bola ASA, lebo tá jej prvá zmluva bola v 2002, predtým bola zase ASA. No a koľko teraz ušetrí len oproti ASE, ASO? Z roku 2002? Spokojne. No ale vy ste povedali predtým, než ešte bola ASA. Predtým, než je nový dodávateľný ASA. Nie, ste napísali, že predtým, jak bola s cenami BZ, s minulými predtým, než bola ASA. No, s minulými dodávateľmi. No ja to mám presne, jak ste to napísali do toho. Porovnanie s minulými dodávateľmi. Ne, prepáčte, že sa sa pýtam, až to pokračovalo. No, a to boli oni, takže... kontrola podmienok dodávateľka z hľadiska rovnej súťaže. V podmienkach bolo uvedené, že dodávateľ musí zabezpečiť obci na vlastné náklady kontajnery, tak tu sa pani Kondesová vyjadrila. Nie je to teda zrozumiteľné. Inak som aj pozerala v rámci toho, že čo je diskriminačné a čo nie je diskriminačné. Nenašla som tam, že by toto bolo, lebo keď tá podmienka je zadaná, tak tú podmienku môžu splniť aj tie ostatní uchádzači. A to, že teda takto to bolo zadané, že ona to aj vysvetlila, tak ja to nevidím ako ani diskriminačné, aj to teda je popísané. Kontrola dôvodov nezrušenia konia aj pre malo uchádzačov. Je aj správa, aha, tak toto sa vyjadrila pani Kondesová. Dôvodenie nezrušenia verejnej súťaže na predmet zákazku zber doprava v komunálnom obchodnice zákona. No, tu je na záhory zvoza zneškodňovania od zmesového odpadu zabezpečujú iba tie tri firmy, záleží od nich, či o danú vec majú danú. No, je to naozaj tak, bohužiaľ, na toto aj mesto. Dobre, to sa vyjadrila pani Kondesová, to cituje z toho dokumentu, že to sme tam videli, ale vy s tým súhlasíte, keď to beriete za svoje, teda, to je vyjadrenie. To nie je pravdivý, ale na zahodne je viac na firmy, než len tri, to už je prvá chyba. A vy hovoríte o tom, že neriešite, čo by bolo, keby bolo, ale tu priamo sa píše o tom, že keby sa vytvorilo nové konanie, tak by sa prihlásila aj tak na jednu firmu. To vy nemôžete prijať za svoje, že keď si ho proste sa s pánmi Holkoj povedali, že riešite len, čo je jedné, čo by bolo, keby bolo. No? Ale toto uvádzajú za svoje. No, ale ja neuvádzam nič, ja konštatujem, či iba čo ona povedala. Ale vy chcete sa potom ale nerozumiem, čo... No na konci pracovala pani magistra Valečíková. No, ale nerozumiem, teraz však tu sa vyjadrila... Nie, ale ona, my sme nezadali kontrolu pani Benesovej, my sme zadali špeca to je jedno, ale ona je zase zodpovedná osoba za to. Za to, čo povie ona. A za to, čo povie... Ale za verejné obstarávanie je ona zodpovedná. A vy za kontrolu. No, však a ona sa... A vy ste to skontrolovali teraz a súhlasíte s tým, čo povedala. Ale čo mala obec iné robiť? Ja sa pýtam vás, nebo a čo mala, ako sa malo inak postupovať, keď nikto iný sa neprihlásil a obec zo zákona musí zabezpečiť ten komunálny odpad? No musí. No jak? A to prečo to tam vypíšete? No ale jak inak sa, jak, no, že, tak je to to, ale iné čo, tak sa prihlásil iba jeden? No ja chcem hovať, že to, že to tam uvádzate, je slova, to sú je slova, áno, vy tam určite nič toho tam píšete, to je čisto a nie. Ale beriete to za svoje, pretože som pod tým dokumentom napísal. My sme nechceli kontrolu pro pani Kondesovej, ale po vás. Tým pádom, to, že ocitujete prakticky, to sú ako keby vaše slova. A teraz sa pojadrujeme, že neriešite, čo by bolo keby, ale to je jasne napísané černý na bielý, keby sa vyhlásili iné firmy, alebo sa znovu vypísalo to konanie iné firmy, sme vyhlásili a tak ďalej. To je predsa v rozpore s tým, čo hovoríte. Tak dobre, ale to teraz ale nie, ale to nie, to teraz mieša tie dve veci, pretože keď sa prihlásila tá jedna firma, tak ju obec vybrala, pretože musí zabezpečiť komunálny odpad.
Ak vám sa to nepáči, že stále sa iba tá jedna, tak aj tak musí táto firma byť a jak ona píše, môže opäť znovu vypísať výberové konanie. Je to zbytočné, ale keď vám sa to zdá, že to nie je zbytočné, tak sa vypíše znovu výberové konanie, ale v tomto štádiu... Toto výberové konanie nebolo zbytočné. No nebolo, lebo musí ho obec urobiť. Musí ho spraviť. A na druhej strane, ja viem, čo vy myslíte, že obec mala to urobiť, že keď sa prihlásila len tá ASA, nie, aby to zrušili, a vy prvý spísali nové, to ste mysleli, hej? No, ale prečo sa pýtate, že prečo sa to nezrušilo? Prečo to? Však to je tam napísané, prečo nie? No, že bolo málo uchádzačov. Čiže vy máte predstavu, že keď bolo málo uchádzačov, tak sa to malo zrušiť, hej? Nie, nemám žiadnu predstavu. Pýtal som seba konkrétne na to, čo hovoríte na tie dôvody, pretože ja tam sú chybné tvrdenia, podložené na nepravdivých faktoch, pretože iba obyčajným rešeršom záhoria firiem, ktoré to likvidujú ten odpad, nájdete ďaleko viac, my sú len tri konkrétne, a že sa to zakladá na tvrdenie, ktoré je hypotetická do budúcnosti a také není vhodné robiť, že ak by sa vypísalo znovu, spraví sa len. To, že tam prijímate, to sú aj vaše slova, to není kontrola, to je prakticky, že to CTRL spraviť a môžete to sem. Keby to bola kontrola, tak že to je jedno tvrdenie, napíšte na EHU, napíšte na úvod, dajte podnet, na kontrolu, na verejnú obstarávateľ, ľudne dajte podnet na EHU, na verejnú obstarávateľ, ja to môžem dať zase na prokuratúru, aké boli tieto vaše zmienia, tých zadaných kontrol, či to som dobre urobila, alebo či sú dobre zadania, ľudne to môžeme spraviť. Ja len si myslím, že keď sa urobilo verejné obstarávanie a prihlásil sa iba jeden darmo, možno ste našli ešte ďalších 10 firiem. Keď ono, bohužiaľ, je to tak urobené, že... Samozrejme, je to bohužiaľ. Viete, jak je to urobené. Je nevyhnutá výkonová kontrola urobená, to je jedno. No, ale s tým nič je správne. Poznam teda, že toto tvrdenie je chybné. A vy ho prebíral teda správa a zastupnosť. Ale to, ja to není tvrdne, ja to konštatujem, jak to ona konštatuje. Ja nemohla som povedať, že obec nemala to prijať, nemala to prijať toho dodávateľa a mala urobiť nové výberové konanie, lebo by nemala nikoho zabrúdeného a porušila by druhý zákon, že by nevyvážala, by nezabezpečila odvoz komunálneho odpadu. Čiže keď, tak môže sa dať ešte urobiť a naháňať všetky tie firmy, môžete ešte ako poslanec za nimi a nech sa prihlásia do tej súťaže, nech dajú tie ponuky, aby bolo viacej na výber, samozrejme, že to je len dobre, pre vás ušetríte. Koľko postupu obce prihlásia tohto výberového, tak NKÚ zase hovorím, no ak tak, treba dať podnet a nech robí NKÚ, Úrad pre verejné obstarávanie, ja som za. Kontrola objednávok služieb. Počkaj, kde to hovorí NKÚ? Ste napísali, že NKÚ, pomlčka Úrad pre verejné obstarávanie, akože asi, že jak to oni robia, alebo ja nechápem k tomu. No to je vážne, to vy ste tam dali, ne? Ne, to tak bolo zadané kontrola postupu obce reagujúce výberového konania, to tak bolo v tom texte. NKÚ sa to presunul. A skontrolovali ste postup obce pri realizácii výberového konania? Však postupovali sa zákona. Obec. Áno. A aké prílohy k tomu? Jaké prílohy? No tak čo? Tu je celý ten spis. Tady je napísané, to ste teraz povedali, že obec postupovala pri realizácii tohto výberového konania, ja som sa čakal. No však áno. A kde to tam je? Si myslel, že to čítate, ale to, čo ste teraz povedali, tam je napísané, kde v tom bode balans. Tak ja som, ale ja som, ako myslíte konkrétne tú vetu? No teraz je práve, že postupovala v zmysle zákona, ale to tam nikde nie. Tam je, že sa máme obrátiť na NKÚ? No však áno, lebo tu je otázka kontrola postupu obce pri realizácii výberov konania NKÚ, Úrad pre verejné obstarávanie. Tak sa vyjadrujem k tomu. Nevyjadrujem sa k tomu, či to bolo teraz v súlade. Kontrola objednávok služieb obce. Zase sa pani Kondesová vyjadrila. Ja by som sa podľa zákona elektronickej aukcii, objednávky ani sa nerobia cez elektronickú aukciu, to sa ani nerobí. Ona to popísala odbornejšie.
evidencia, kontrola vystavených faktúr a služieb, ktoré mali byť objednané pomocou elektronickej aukcie, no to neboli, lebo to ani tak to neupravuje zákon, tak to nepozná objednávky spojitosti s elektronickou službou, kontrola realizácie prijatých uznesení a ich efektívnosť, tak to som to napísala. Nenašla som v rokovacom poriadku, že ako sa vyhodnocuje z pohľadu efektívneho nakladania s financiami uznesenie. Jedine, čo teda mám rozpracované, tak je plnenie uznesení. Ak k tomu niečo ešte viacej zistím, to vám napíšem do budúcej správy. Aj to v prípade nerealizácie, že keď sa nerealizovali, že prečo sa nerealizovali, ale tú efektivitu neviem, tu som sa s tým nestretla. Takže to, čo som zistila, Myslíte efektivnosť? Čo je efektivnosť? Efektivnosť v súlade s princípom efektívneho ekonomického, no ja neviem, uznesenie a vyjadriť to finančne efektívne. Ja neviem, ako sa to robí. A viete mi poradiť, že ja to tak urobím, ale s tým som sa... Ja viem iba plnenie uznesenia vyhodnotiť. Ja neviem, efektívnosť v súlade s princípom efektívneho ekonomického nakladania. To ani nemáte v rokovacom poriadku, takže ja to neviem cez peniaze vyjadriť. Ja to viem vyjadriť iba tým, že či sa plnilo, neplnilo. Keď sa neplnilo, prečo sa neplnilo, a to viem vyhodnotiť. Áno. Ďakujem. Chce sa ešte niekto spýtať v správe? Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure berie na vedomie správu z kontrol vykonaných v zmysle plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Poprosím pani účtovničku, aby nám prednesla záverečný účet obce a potom po nej stanovisko hlavnej kontrolorky. Obec v zmysle zákona predkladá záverečný účet obce za rok 2016. Tento dokument vlastne obsahuje celý prehľad financovania, obsahuje údaje o rozpočte, o schválenom rozpočte, o zmenách rozpočtu. Obsahuje vlastne členenie všetkých príjmov a výdavkov na príjem bežných kapitálových, výdavky bežné kapitálové, ďalej finančné operácie a prehľad o financovaní základnej školy. Takže na prvej strane vlastne máte údaje o rozpočte, je tam rozpočet schválený a rozpočet po poslednej zmene, aký bol teda konečný stav. Na druhej strane vlastne začína rozbor splnenia príjmov. Bežné príjmy obce dosiahli 1 035 681. Tieto bežné príjmy sa delia na daňové príjmy, ide vlastne o výnos dane z príjmov poukázané územnej samosprávy. Príjem dosiahol výšku 441 794. Ďalej sem patrí príjem z dane z nehnuteľnosti, ide o daň za stavby, za pozemky, daň z bytov, ďalej daň za psa, za používanie verejného priestranstva, poplatok za komunálny a drobný stavebný odpad. Tieto daňové príjmy dosiahli výšku 554 202,99 eur. Ďalej sem patria nedaňové príjmy, skutočnosť bola vo výške 97 979. Ide vlastne o príjmy z prenajmu pozemkov, z prenajmu budov. Ďalej sem patria administratívne poplatky a iné poplatky. Sú to vlastne poplatky za vydanie rôznych potvrdení, za matričné doklady, za trvalý pobyt, za drobné stavby a licencie. Nedaňové príjmy patria tam ešte granty a transfery. Sú to vlastne príjmy, ktoré boli poskytnuté obce zo štátneho rozpočtu.
Tieto príjmy, tieto granty sú vlastne rozčlenené podľa jednotlivých kapitol, ako teda vidíte, to tam presne rozpísané, poskytovateľ a výška dotácie. Ide o transfer na matriku, na školstvo, na vzdelávacie poukazy, stravné, cestné komunikácie, dopravné, príspevok na výchovu, na hlásenie pobytu, civilná ochrana, životné prostredie, na voľby, na zamestnanosť, na učebnice, rodinné prídavky, škola v prírode, register adries. Ďalej bol poskytnutý transfer na kamerový systém a transfer pre požiarnú ochranu. Kapitálové príjmy boli vo výške 20 054 eur. Ide vlastne o príjem z predaja pozemkov. Príjmové finančné operácie boli vo výške 90 734 tisíc. Ide vlastne o príjem, ktorý bol čerpaný z rezervného fondu. Príjem rozpočtových organizácií správnou subjektivitou dosiahol výšku 11 185 eur. Tu treba teda podotknúť, že vlastne tento príjem je očistený o príjem zo správneho, ktorý škola mala. Tieto peniaze sa vlastne otočia v plných príjmoch, jeho výdavkoch. Ale jednoducho metodika je taká, že v tomto záverečnom účte sa to nevykazuje ako príjem školy, ale aby ste vedeli, keď to budete porovnávať s výkazom, ktorý bude súčasťou tohoto záverečného účtu, tak tam bude suma 38 tisíc, nie tých 11, ten rozdiel, to je vlastne príjem z toho správneho. Kapitálové príjmy škola nemala. Rozbor čerpania výdavkov. Skutočnosť dosiahla 1 2 584, člení sa to na bežné výdavky. Obce boli po vyššie 487 880 eur. Je to rozčlenené podľa funkčnej klasifikácie, presne teda, ako to vidíte. Ide o výdavky verejnej správy, ekonomické oblasti, požiarnej ochrany, cestnej dopravy, cestovný ruch, nakladanie s odpadom, rozvoj obci, verejné osvetlenie, bývanie, zdravotníctvo, športové služby, kultúrne služby, miestny rozhlas, náboženské služby, základná škola, transfer pre Juránek a atletický klub, ďalej kapitola seniory a rodina. Medzi významné položky tohoto bežného rozpočtu patria výdavky na mzdy. Patria sem teda vyplatené mzdové prostriedky pre zamestnancov obecného úradu, matriky, aj pre pracovníkov, ktorí teda pracujú pod obecným úradom cez úrad práce. Ďalej sem patria výdavky na poistné, a teda odvody do poisťovní, výdavky na tovary a služby, ide vlastne teda o všetky tovary a služby, ktoré boli za celý rozpočtový rok zakúpené. Idú tam vo veľkej miere energie, ďalej teda dopravné, údržba na všetky veci. Ďalej sú to výdavky na bežné transféry, splácanie úrokov a ostatné platby, ktoré súvisia s úvermi. Ďalej tam máme kapitálové výdavky, ktoré boli vo výške 77 645 eur. Ide o výdavky verejnej správy, ktoré boli vo výške 28 924. Na cestnú dopravu boli bežné výdavky vo výške 19 tisíc, na bývanie občiansku vybavenom 27 500 a na športové služby 2213. Medzi významné položky patrí vybudovanie kamerového systému v sume 12 987 tisíc, parkovisko pri základnej škole vo výške 12 487, vybudovanie cesty na IVVčku na ulicu Krátka na 14. Petermlinská vo výške 19 006 eur, a rekonštrukcia bytu na zdravotnom stredisku vo výške 27 500. Výdavkové finančné operácie boli vo výške 40 426 eur. Ide o splácanie istiny z prijatých úverov, to znamená úver, ktorý bol prijatý na výstavbu bytovky, 12 bytovky a 22 bytovky zo štátneho fondu rozvoja bývania. Výdavky rozpočtových organizácií, to znamená výdavky školy, boli vo výške 514 736 eur.
vlastne táto tabuľka, ktorá nasleduje, je to vlastne celý prehľad vlastne toho, čo vám okomentovala. Čiže bežný rozpočet bol v plusi 44 482 eur. Kapitálový rozpočet bol v minusi 64 750 eur. Čiže bežný a kapitálový rozpočet bol vo výške 25 150 eur. Tento vlastne výsledok sa musí ešte očistiť od nevyčerpaných finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu. Tie boli vo výške 16 467 eur. Čiže schodok bežného a kapitálového rozpočtu dosiahol 41 617 eur. Ďalej tu máme zostatok finančných operácií, je 49 660 eur. Čiže hospodárenie obce bolo vlastne vo výške aj finančnými operáciami 24.510, očistené vlastne vylúčením prebytku nevyčerpané štátne prostriedky a upravené hospodárenie obce vyššie 8.042 eur. Skoro v rozpočtu 25.150 eur bol vlastne vykrytý finančných operácií. Nevyčerpané prostriedky vlastne z finančných operácií v výške 401 617, ktoré navrhujete ponechať v rezervnom fonde, tak ako aj to boli. Ďalej tu máme prehľad o stave rezervného fondu. Stav 1.1.2016 bol 330 068, 31.1.2016 vyššie 299 460. Ďalej je to pohyb na ložiu sociálneho fondu, dostatok je vo výši 1405 eur. Ďalej tu máme bilanciu aktív a pasív. Sme nevedeli, že tá kanalizácia je v takomto dezolátnom stave. To sme nevedeli, toto. Ale toto sa teda stalo, tak museli sme to okamžite riešiť, túto vec. No, takže ja som vás oboznámil s tým, čo sa deje tam. A ešte poviem jednu vec, pokiaľ by došla hygiena, tak mám to zavrieť. To je jasné. A potom čo? Takže toto je prvoradá vec. Toto musíme spraviť, aby tá, proste tá škola išla. Toto je samozrejme hlavné budov táto vec. V tom ľavom krídle sa toto stane. Bublajú všetky vodovody a všetko. Takže tam sme čakali, že to vyrazí nejaké. Tie chlapci to robili ani nie polko hodin. A práve to robili týto. Oni ešte obrátili sa na nich preto, pretože oni už toto poznali. Vedia, že kde je asi chyba. No a oni prišli proste k tomuto. No, takže my sme to ani nemohli dať niekomu posudovať. Sa nemôže čakať jednoducho, tak nevie. Že jaké navrhnete, či je iné riešenie, jak proste sa obrátiť na túto firmu, alebo teda na týchto ľudí, a že by nejakým spôsobom sa z tých mohlo dopreť. Môže sa stať fakt, že sa to nestihne a bude zlé. Najlepší bude, keď to tam poznajú a už to vedie, keď to spravia. Otázka je, či ste už sedli nad tým a nad tú realizáciu, keď ho navrhli. Či to odpovedá vašim požiadavkom? My sme uvažovali aj na komisii finančnej, od neho som o tom hovoril, tam som informoval členom, že ten odpad je cez hľadiska. Je to problém, ja sa tomto príliš neviem, ale nie som expert na toto. Ten pán by mal ešte raz pri doškoli a nech nám to vysvetlí, tak ja to chce ťahať. To snáď mohlo sa to spraviť takto, že by nám povedal, tak počúvajte, urobíme to takto, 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 toho sa ale nestalo. Takto, pretože... Neviem, ja toto vidím prvýkrát teraz. Či to len, možno, že príde ešte, ja neviem. Áno. Yeah.
čo s tým odrobiť. Ja si myslím, že by sme aspoň tie sondy mali spraviť, aby sme videli, na čom sme. Aspoň toto. A potom, keď už hovoríme o tomto, tam je nutné treba spraviť tam pred vchodom, tu s tou vodou niečo na konci toho parku vyspia. Ja neviem, prečo to bolo urobené len tak. Tam stačí maličký dáž, všade je sucho a tam stojí voda. A ľudia tam do školky neprejedú. Musia chodiť niektorí cez budovu a takto. No, ale toto necháme celkom. Že prečo sa toto nespravilo? Niektoré veci sa tam už robili. Tam nejaké tie rúry, alebo tie odpady, alebo niečo takého. Toto by sa takisto malo spraviť. Takže ja dávam na uvaženie, či aspoň nezistíme, v akej výške je tá spodná voda, že či teda skutočne treba urobiť kompletné odvodnenie, konec konca sme na to vyčlenili 30 tisíc pokiaľ je. Takže neviem, čo ďalej. Na to už sedím, aby sme to rozhodli. Ale 20 ide o to, Jožko, teraz si už nepamätám, nemám tu rozpočet, že či je tam 30, ale... Je tam 30. Je tam 30. Ja som navrhoval 30. A môžem k tomuto, bavili sme sa o tom aj na komisii, tie financie, ktoré tam boli na odvodnenie, tie by som ja nechal na odvodnenie, a keďže toto je havarijná situácia, tak to riešiť z nejakého fondu, kde môžeme, ktoré môžeme použiť na havarijnú situáciu. Čo sa týka toho odvodnenia a prechodu cez ihrisko, podľa toho nákresu sú tam dve paralelné vedenia toho tej kanalizácie, zjednotiť to do jedného, dimenzovať to tak, aby to bolo dostatočne veľký objem a vyhnúť sa týmto ihriskám, aby sme sa tam nezablokovali zase tie ihriská pre ďalšie budovanie. O tom sme sa aj bavili. No, takže... no hej, ale proste tento odborník teda tiež navrhoval čo najkračšie trasy, jak to vyriešiť. Áno, spomínala som tam, akože tam, jak si spomínal, prechodí tie šachty, tak to by znamenalo úplne rozobrať pod prístrežkom zámkovú dlažbu. No radšej teraz obetovať zámkovú dlažbu, jak potom zablokovať tie ihriská. A vôbec sú tam dve vedenia, ktoré idú paralelne. Keď tam ide vedenie popod ihriska, tak tam nemôžeš vybudovať nejaké multifunkčné ihriska alebo čokoľvek. Preto sme sa aj bavili, že nie možné tam... No, teraz aktuálne sme tam nesituovali preto, lebo tam je toto vedenie. Kanalizácie. Môžem, že by to spomenul, by mohol ísť dopredu od týchto rozmerov, ale však pokiaľ je to tam na ihrisku, tak nič sa nedeje. Eventuálne by tam viezol, ja som to meral. Toto menšie by tam viezol dopredu, ale o to nejde, to teraz neriešme. Toto musíme vyriešiť, túto vec. No zase stretnúť sa s odborníkmi a vyriešiť to, aby sa to vyhlo tomu ihrisku a radšej hovorím obetovať tú zámkovú dlažbu, ktorá sa rozobere a spraví sa naspäť. To je také jednoduché, tam pod tým prístrežkom, a pretože ten je vyvýšený, čiže než by sme sa dostali, proste, je hore, no. On je vyvýšený, takže tam by sme museli kopať ešte. To, akože no, musí to posúdiť odborník, len pokiaľ to pôjde, tak hovorím, vyhnúť sa to. To začať riešiť do toho 10. či už inak sa k tomu vie, čím skôr vyjadrí komisia stavebná a začať to všetko, aby sa to dokonca prázdne stihlo. V našej komisii sme mali v diskusii zo pár bodov, ktorým sme sa dostali a boli by sme radi, keby sa to opäť nejakým spôsobom posunuli. Jedná sa o Belimer, odkúpili sme tam nejakú časť a že čo ďalej. Či odkúpiť zbytok, nájsť nejaké využitie, či už na prenájom nejaké obchodné priestory alebo sklad,
nejak s tým pokročiť, lebo mať to len ako nejaký majetok, ako záťaž, myslím, že není celkom ekonomické a správne. To bola jedna vec, tento Belimer. Žiadali sme takisto ako finančná komisia zoznam majetku, ktorý by sme mali mohli dať k prenájmu, v prípade nevyužitia k odpredaju. Tak to som dostal informáciu, že pani Maceko... Neviem, nevidujem to, pozriem sa. Kontrolujem si, zatiaľ nevidujem. Takisto poštu. Bolo by dobre dorobiť to, čo sme si už minulý rok rozrobili, tam tú strechu, a vymyslieť nejaké to využitie, aby nám tá budova nechátrala. Ja som ochotný, pokiaľ treba pomôcť, môžeme sa porozprávať o tom. Ale že by sme to nejako doriešili tú poštu, lebo je to pri hlavnej ceste. No ale to bolo ešte minulý rok, koncom minulého roka spomínané. Takže už v októbri, 15. októbra sme mali... No čo z mojej kompetencie môžem urobiť, to urobím teda. Dobre, čo sa týka... Áno, veď sme tam mali už vybraného stavebníka. Takže, čo sa týka ciest, opäť, bavili sme sa o nejaké reklamácie, neviem, v akom je to stave. Výtoky sa nám prehlbujú, vyzerá to tam hrozne. Skúste sa tam ísť pozrieť, môžem vám prípadne ukázať fotky. Tá cesta je v zlom stave, neviem, ako vydrží zimu. Ďalej som sa chcel povítať, alebo v diskusii bola otázka pozemkov na predaj, či máme niečo nové ohľadne pozemkov. Viem, že tam bolo tamto územné konanie na ulici 1. mája. Či pozemkové úpravy už boli ukončené a máme nejaké nové informácie? Bavili sme sa, že nechceme všetko naraz, ale keď je niekde posun, tak ja bolo toto. Keď si myslíš, že skúste to, akože vybaviť stavebné povolenie, kľudne. Poriadku. Ten impuls musí ísť z našej strany, to viem, ako to chodí, viem, robím na meste. Takže čo sa týka pasportu dopravy, tam sme si dohodli, myslím, nejaké stretnutie dokončenia. Začiatku týždňa? Ja môžem útorok. Dobre, ten útorok? Útorok môžem aj ja. Dobre, môžeme dohodnúť potom po zastupiteľstve prípadne. Ďalším bodom, čo sme mali v diskusii na komisii, stav detského ihriska, dostali sme informáciu, že je teda vo výrobe v 27. týždni, že majú dovolenku. Takisto tam padla otázka na budovu starej škôlky, či je tam niečo nové, nejaké informácie o odkupe pozemku, ako sme sa dohodli. Dostal pán Mikulec? Zrejme informácie. Ja som to povedala, že je to proste, že na to som sa vysvetlala. Dobre.
Toľko z finančnej komisie, ďakujem pekne. Veliteľ. No, ja si myslím, že mal by dávať starosta, veliteľ.